Čaute, tu je Sáporne z toho posledného videa na tomto kanáli. Budem vám hovoriť veci, že prečo už na toto kanálu nebudú videá. Akože ja budem stále tvoriť videá, len nie na toto kanály. Budem tvoriť videá na mojom druhom kanáli, ktorý je Samis TV. A ideme si hneď povedať, že prečo začínal s druhým kanálom. Poprvé, to meno Šampónneho videa je moc dlhé a veľa ľudí hovorilo, že šampóny a ja som ani nevidel, že to je vlastne to. Takže preto chcem ísť iný kanál, že proste aby nevolajú šampónov, mi to už dosť prekážalo, proste chápete. Potom nemohol som vytvoriť intro, lebo bolo moc dlhé to meno, takže plus. A cez niečo ľahko vysloviteľného a je to, a nech to je moc krátke. Proste chápete, šampóny je ľahké teda vysloviť, ale je to dlhé. Akože teraz môj druhý kanál sa volá Samis TV, a takže to už je ľahšie vysloviteľné a krátke. Ale dobre sa to hovorí. A dole budete mať v popisku videa ešte plus máte aj anotáciu v starom videu, že unboxing na tento mikrofón Behringer C1U. Takže tam bude tiež, tam je anotácia tiež na druhý kanál. Takže tak. Potom čo som ešte chcel urobiť. No, dneska alebo zajtra by som už chcel pustiť môj prvý stream. Dúfam, že mi vyjde cez OBS-ko. Budem hrať CS-ko, chápete, a proste bude tam aj Gorky a veľa iných ľudí. Možno dáme aj Payday. No, chcel by sa dať aj Payday a urobíme aj takú toľkovú časť, ako napríklad Average. Takže Twitch kanál si pôjde teraz ďalší založiť a prosím vám, tomu dám link v popisku videa. Práve idem na druhý kanál natočiť ďalšie video, už tam jedno video je, sú to smoky na mape Mirage a teraz sa idem natočiť ďalšie video a toto budú smoky z mapy Inferno. Zatiaľ neviem, že čo tam ešte chcem natáčať. Chcem sa hlavne natáčať CS-ko a tipy, triky. Napríklad, že ako si dať taký a taký server a ako urobiť taký a také nastavenia v tom serveri a ako urobiť takéto veci. To si tam budeme vysvetľovať. Takže toto bolo asi všetko k tomuto poslednému videu. Nebudem ho nejako strihať. Takže to je všetko proste, takže čus.